Planéta Zem žije v krehkej rovnováhe. K udržaniu tejto rovnováhy spoločnosť Detox svojou činnosťou prispieva už 25 rokov. Zbierame nebezpečný odpad, ktorý vzniká v priemysle či domácnostiach. Po transporte naši odborníci odpad analyzujú, vytriedia a spracujú. Recyklovaný odpad sa tak dostáva opäť do kolobehu a šetrí tak zdravie našej planéty. Detox. Sme tu pre nás.